Dive Tupelo Show! Som mistr Tupelo! Nie som handra, som uterák, som tvoj froté kamarát! Ten dym mi nerobí dobre, ale producent hovoril, že je to efektné. No, dnes tu mám veľkého hostia. Moje pozvanie prijal Jaro Slavič! Slavik. Sedí sa ti pohodlne? Áno. Lebo... Takto akože, naozaj to všetkých možných ľudí, ktorých sa to môže spýtať, mne sa sedí pohodlne. Tako, vieš, pýta sa Kočnera, Ruska, Brhela. Tým sa asi nesedí tak pohodlne. Lebo pokojne by si mohol aj ľahnuť, alebo sa postaviť, lebo lepšie sedieť ako stáť, lepšie ležať ako sedieť. Chápeš? Áno, Winston Churchill. Aké si mal detstvo? Také normálne. Na prvom poschodí v Petržalskom paneláku, tak som mal veľký hlad, ako z toho Petržalského paneláku sa nejak dostať, tak som robil všetko preto a som začal zarábať veľmi skoro peniaze a vedel som, že toto nie je to, čo chcem. Nechcem byť v tom Petržalskom paneláku, kurva, a nechcem tam zostať. Tak som akože mal ten existenciálny hlad, ktorý ma hnal ďalej a ďalej a vyššie a vyššie. Takže áno, poznačilo ma moje... Prepač. Veľmi zaujímavé. No a potom som išiel na Vysokú školu muzických umení, na scenaristiku. Aha, scenaristiku. Áno. Scenaristika, to je určite krásna práca. Určite to zarába strašné peniaze. Nie. A tak som tam bol nejakých 6 semestrov a potom som sa dostal do komercie a z tej školy som odišiel, lebo nejak sme sa nedohodli na tom, že... Počkaj. Tak vo filmovom biznise si teda veľa vody nenamútil. V tomto nie. Nevadí. Ale... Potom si sa dostal do biznisu hudobného. Áno. A toto mi vysvetli. Ako? Čo? Na vysokej škole som mal brigádu, bol som skladníkom v hudobnom vydavateľstve a celý manažment sa rozhodol, že dá výpoveď na protest proti tým svojim šéfom, tak všetci odišli. Ja som zostal ako skladník, ktorý som bol, vieš, na dohodu. Raz prišla kapela, že potrebuje poradiť, tak mi dala demo. Ja som povedal, spravte toto. Aká kapela? Fanmaster. Farmaster, dvaja chalani, z Michaloviec, za spievačka z Trnavy. Aha. A povedal som im, nech svoju hudbu prearanžujú v štýle, ako vtedy fungovala kapela Army of Lovers zo Švédska. Dobre, ne? Bomba. Poslali sme to na jednu konferenciu, tam prišli Japonci a povedali, toto chceme a kúpili to, predali som 1 000 000 platní. Však ty si úplný makač! No bol som tak, už teraz iba mačkám červené tlačidlo. No. Tupela!